100 dní, 100 vlogov, vlog číslo 18 a nezdravé raňajky. Ale po nich prichádza náprava, pretože... Polojasno s prehánkami do 14 stupňov. Dneska je krásne. Dneska je deň ako stvorený na skotačenie vo vode. Voda má síce 14 stupňov, ale je to taká malá predpríprava na zimu. Nevedel som jej odolať rovnako ako tomuto ginger shitu, alebo káve. Alebo cigánskej. Dobrú chuť. Rád stretávam ľudí, ktorí si užívajú deň, no nerád otváram tieto cukríky. Neviem, čo toto je za debilný nápad dať hosky do papiera. V živote som si s tým nevedel poradiť normálne. Vždycky viem vybrať len tú najlepšiu trasu, rovnako ako s kočárom i Spokonároch, ale nejak sme to zvládli. Dnes ma čaká ešte tento vizuálny skvost pred záhradka a Chcel som komentovať vlog, ale takto zjapú tie deti, aké by ich zabíjali, že to sa nedá. ďalšie vizuálne dielo, náznak toho, že prišla jeseň, krátky hudobný zážitok Samo, telefon tu neboj sa. a prichádza čas na môj obľúbený večerný beh. Rutina 5 km a vlog ukončí števko aj zele.